V nedeľu 8. mája okrem víťazstva nad fašizmom oslávime aj Deň Červeného kríža. Pri tejto príležitosti sme hovorili s riaditeľom jeho slovenskej vetvy, záchranárom Viliamom Dobiašom. Boja sa Slováci poskytnúť prvú pomoc? Sme oproti iným národom menej akčnejší v zachraňovaní životov? Určite sme aj menej vzdelaní, aj menej ochotní. Ťažko povedať, že či chýba Slovákom viacej ochota alebo vedomosti, ale možno je to tak na polovicu. Takže zhruba v 5 až 30% prípadov náhlych ochorení alebo úrazov poskytujú akú takú prvú pomoc, ale že by 5% dobrej prvej pomoci bolo dostatočné číslo, to určite nie. Stále pretrváva taký pocit, že štát sa má postarať a však platím si zdravotné poistenie a počkám na záchrannú službu, lenže záchranná služba príde za priemerne 10,5 minúty. To sú dojazdové časy na Slovensku, ale pritom za 5 minút pri zastavení obehu nenávratne odumrie mozog, za 10, za 15 minút je nenávratne poškodené srdce, za tých 10 minút, než príde záchranná služba, sa dá umrieť niekoľkými spôsobmi. To znamená, že všade na svete, vo všetkých krajinách ľudia vedia, že tá záchranka nebude okamžite, čiže musia prvou pomocou laickou preklenúť to obdobie do príchodu špecializovanej pomoci. Pritom tie postupy prvej pomoci sú absolútne jednoduché a mentálne postupy prvej pomoci aj fyzicky zvládne 10 až 12 ročné dieťa. To znamená, 10-ročné dieťa dokáže resuscitovať dospelého človeka, čo je asi fyzicky najnáročnejšia časť poskytovania prvej pomoci. Na zastavenie krvácania stačí sila 8-ročného dieťaťa. To znamená, že keď prvú pomoc zvládnu deti, tak určite by to zvládol každý dospelý. Slováci sa teda boja alebo štítia podávať prvú pomoc. Môže amatérsky podaná prvá pomoc aj ublížiť? Ublíži to, keď sa neposkytne žiadna pomoc. Prvou pomocou sa ublížiť nedá. Samozrejme, že keď niekto bude vyťahovať jazyk pri bezvedomí miesto záklonu hlavy, tak to nie je prvá pomoc. Aj vyťahovanie jazyka nie je prvá pomoc, čiže ako by sa nestalo nič. Ale keď napríklad pri krvácaní, keď človek bez prvej pomoci stratí pri nejakom poranení za 10 minút kritické množstvo krvi, ktoré vedie k šoku a môže viesť neskôr k úmrtiu, tak keď sa poskytne aj nedokonalá prvá pomoc s tým, že nezastavím krvácanie, ale len ho spomalím na polovicu, tak sa to kritické množstvo krvi stratí za 20 minút, ale za 10 minút príde záchranka a doplní tú moju prvú pomoc. Čiže aj nie ideálna, nie dokonalá prvá pomoc je vždy lepšia ako žiadna. Práca pre organizáciu, ktorá sa aj u nás stará o prvú pomoc, sociálnu a humanitárnu pomoc, vzdelávanie, pátranie po osobách či darovanie krvi, je podľa Dobiaša síce nedocenenou, no krásnou profesiou s bezprostrednou spätnou väzbou. Resuscitáciu z bezvedomia a pôrod v teréne nám na figurínach predviedli študenti Slovenskej zdravotníckej univerzity a záchranári, ktorí sa práve pripravovali na súťaž. 25, 26, 27, 28, 30. Dobre, analýzujeme, nestlače? Nestlače, analýzujeme. Tu je analýza rytmu. Vidíme tam. Vybrilujeme, nerotýkať sa. Výbor podaní, resuscitujeme ďalej. Momentálne trénujeme na súťaž Rally Ravis, je to v Českej republike a je to vlastne taká príprava, ktorá trvá také 3 týždne. Samozrejme, každý študent by si mal prečítať prednemocničnú urgentnú starostlivosť od docenta Dobiaša, teraz je také nové vydanie a hlavne bez teórie sa nedá vlastne vykonávať takáto prax, čiže ak nie je teória, tak nemôže byť ani dobre poskytnutá prax. Vy študujete konkrétne čo? Ja študujem odbor všeobecné lekárstvo, 5. ročník na Lekárskej fakulte Slovenskej zdravotníckej univerzity. Čiže teraz si len opakujete prax tuto na figuríne a akú prvú pomoc poskytujete a čo treba urobiť v takomto prípade?
No, takže my si tu vlastne tak nacvičujeme. Je to vlastne taký pacient, ktorý je bezvedomý. Poskytujeme vlastne prvú pomoc tým, že ak pacient nedýcha, čiže v našom prípade nedýcha, takže zistíme, či nedýcha, musíme zistiť, či má dutinu ústnu prázdnu. Ak je prázdna, začíname 30 stlačeniami, potom kolega následne 2-krát vydýchne, ja zasa vlastne budem 30-krát stláčať hrudník s tým, že potom následne musíme zistiť, že či tento pacient má fibriláciu alebo nemá. Ak by mal, tak v tomto prípade budeme resuscitovať ďalej a vlastne až dovtedy, dokiaľ sa vlastne dá do tej stabilizovanej polohy. Čo vedie mladých ľudí vlastne k štúdiu tohto odboru? Pribúda ich alebo ich ubúda a vraj je to veľmi zle finančne ohodnotený odbor, takže keby ste chceli namotivovať niekoho k tejto práci, tak čo by ste mu povedali? Tá práca je pestrejšia ako v nemocnici a človek má častokrát aj veľmi rýchlo pozitívnu spätnú väzbu. Proste vidím na tom pacientovi, že keď mu podám nejakú liečbu, tak sa mu uľaví, vidím úľavu v tvári, vidím úľavu podľa nejakých meraných parametrov, takže je to atraktívne. Vy stále napriek tomu, že teda ste hlavou Červeného kríža, stále fungujete aj ako záchranár, nechcete vysť z cviku? Nie, pracujem na plný úväzok ako lekár v záchrannej službe a samozrejme, že ma to baví a keby som to nerobil, tak by som nemohol ani učiť, pretože študenti by za pol roka zbadali, že rozprávam o niečom, čomu nerozumiem alebo čo nepoznám. A je to pestré, lebo ako práca v Červenom kríži to je dobrovoľnícka činnosť a je to ako náplňou úplne iné, ale proste byť v kontakte s ľuďmi, s pacientami a prináša to veľmi intenzívny pocit užitočnosti. Tak vám prajem, aby ste mali čo najmenej práce.